Milí bratia a sestry, milí pútnici, dovolte, aby sme dnešnú slávnosť prežili v duchu Máriinom. Chceme túto svetú omšu všetci vnímať ako dar, ktorý je. Pána Mária hovorí vždy, urobte všetko, čo vám povie Ježiš. A tak aj keď si chceme dnes sprítomniť tú chvíľu, ktorú budeme aj sláviť potom vlastnou slávnosťou týždňa, ale ako pútnici na tomto mieste pri Pane Márie Frivolackej, ktorú chceme dnes mimoriadnym spôsobom vzývať a prosiť za všetky tie naše úskalia života, za všetko to, akým spôsobom korešponduje naša duša s Bohom a čo všetko do tejto duše vkladáme. Veľmi si vážime, že ste mali odvahu vystúpiť z baziliky a že ste prišli sem, že aj napriek tomu, že možno dostanete úder od dažďa, vám to bude za to stať. A dovolte, aby som medzi nami privítal veľmi vzácneho človeka, ktorého si veľmi vážim, pretože bol pri zrode a pri takom fundovanom existovaní Rádia Lumen. Je to dôstojný pán Vladimír Slova, ktorého medzi nami srdečne vítam. Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkým. Bratia a sestry, som rád, že som tu. Ďakujem za pozvanie a teda teším sa, že budeme spolu prežívať oslavu narodenín Panny Márie, našej nebeskej Matky. To je také zvláštne, že niekedy, keď sú už rodičia starší, tak už nedokážu pripraviť tie oslavy a robia ich deti pre nich. Pamätám si, keď naša mama už v istom čase povedala, už to nevládzem pre vás napiesť a uvariť. A potom, keď bola u mňa, tak bratia prišli na oslavu ku mne, keď mala 80-ku. A tak nejako to aj dnes prežívame. Nie, že Pana Mária bola stará, však ju nebí a tam sa vek nepočíta, ale v takom duchu, že vlastne sme pri jej synovi a oslavuje narodenín, slávime hostinou, ktorú nám pripravil jej syn Ježiš Kristus, teda slávime ju Eucharistiou, svätou omšou. A v tomto smere vlastne je to aj veľmi dôležitá myšlienka rodiny, o ktorej hovorí aj pastierský list, ktorý ale nebudeme dnes čítať, však myslím, že sme všetci gramotní, môžeme si ho prečítať na internete alebo kdekoľvek inde. Ale k tej myšlienke aj prípravy národného pochodu za život, aj nejako ochrany rodiny, samozrejme sa hlásime a prežívame. Aleluja, aleluja, a všetkej chváli najhodnejšia, lebo z teba vyšlo slnko spravodlivosti, Kristus náš Boh. Aleluja, aleluja. Pán s vami, čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. S narodením Ježiša Krista to bolo takto. Jeho matka Mária bola zasnúbená s Jozefom. A je skôr, ako by boli začali spolu bývať, ukázalo sa, že počala z Ducha Svätého. Jozef, jej manžel, bol človek spravodlivý a nechcel ju vystaviť potupe. Preto ju zamýšľal potajomky prepustiť. Ako o tom uvažoval,
Zjavil sa mu vo sne pánov anjel a povedal: Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. To všetko sa stalo, aby sa splnilo, čo pán povedal ústami proroka. Hľa, panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Počuli sme slovo pánovo. Svietilo. Deti väčšinou teda nastúpili do školy. Neviem, či tu u vás radosne išli do školy, alebo smutne. Chcem sa pýtať deti u nás prievidzi, že ako, tešíte sa? A že nie. Neviem, ako to ste prežívali vy, ktorí ste tu dospeli, keď ste chodili ešte do školy. Čoho ste sa najviac báli? Alebo čo ste najviac nemali radi v škole? Písomky, diktáty, alebo odpovedať pri tabuli, však to skúšanie, to bolo nepríjemné. No priznám sa, že pre mňa osobne najnepríjemnejšia vec boli domáce úlohy. Keď som prišiel domov, som najradšej hodil tašku na poličku a už som bol von. A pravda, nielen s kamarátmi, čo bolo treba porobiť, pre zajačiky, trávičku nachystať a všeličo, ale proste do tej tašky sa mi nechcelo. Rád som bol, keď som druhé ráno vymenil knihy podľa školského rozruhu a mohol som ísť do školy. Ale úlohy písať doma, teda to bolo byť ťažké. Spomínam to aj preto, lebo nedávno som čítal jednu knihu z takých ešte bolševických čias a tam bolo také heslo, že s úlohami človek rastie. To bolo také budovateľské, hej, keď sa dávali rôzne úlohy, aby sme niečo dosiahli. Samozrejme, nešlo o domáce úlohy ani o školské úlohy, ale išlo o úlohy pri budovaní novej vlasti alebo nového pokrokového ľudstva. Keď som sa nad tým zamyslel nejako viac, tak som musel tak trochu dať za pravdu tej vete, že s úlohami človek rastie. Lebo ak príjmete úlohu ako výzvu, a dnes sa o tom často hovorí, že mám životnú výzvu, tak potom nás to môže posunúť naozaj dopredu. Životné úlohy nie sú však len v práci alebo na verejnosti. Veľakrát sú aj v rodine. Nejaká životná úloha príde. Včera som diskutoval s bývalými farníkmi o jednej rodine. Bolo tam viac detí a otec, živnostník, lampiar, vlani zomrel. A tak som sa pýtal, že ako to zvládajú, že teda či to vedia nejako zariadiť ten život. A mimo iných spomenuli tam najstaršieho syna Maťa, a hovorí, že ten chlap dozrel v muža. On už predtým pracoval, veľmi šikovný, nadaný, talentovaný, ale robil skôr tak pre seba, aj s dobrým príjmom, nové auto si kúpil a všeličo. A si dovolil teda všeličo. Hovorí, ale teraz zobral na starosti najmä tých dvoch najmladších, chodí s nimi na tréningy a všade. Teraz investuje do bratov. Už nie pre seba, ale
pre tých súrodencov. Dozrel. Tá úloha, ktorá mu ako najstaršiemu v rodine pripadla, tak myslím, že ho naozaj posunula ďalej. Teraz otázka, aké úlohy máme my, alebo aká je základná úloha kresťana? Byť dobrý, nie? To je také všeobecné, byť dobrý. Poďme to nejako inakšie. Aká je základná úloha kresťana? Spočíva v tom, že sa pripodobníme tomu, po kom nesieme meno. Teda Kristovi. Túto úlohu máme všetci kresťania od krstu. A o nej sú vlastne všetky napríklad naše návštevy, nielen pútne, ale každá nedeľa, keď ideme na bohoslúžbu, na svätú omšu, počúvame evanjelium, aký Ježiš bol, aký on je, ako by sme mali rozmýšľať a žiť, aby sme naozaj mu boli podobní. O tom sú naše spovede, keď sa očistujeme od vecí, ktoré mu nie sú podobné, teda od hriechu. Lebo ako sa hovorí vo Svetom písme, bol nám podobný vo všetkom celej ľudskosti, okrem hriechu. A o tejto našej úlohe vlastne bolo aj dnešné druhé čítanie, ak ste si všimli tam to dôležité, že sa tých aj predurčil, akože nás, že sa stanú podobnými obrazu jeho syna. O to tam vlastne ide. To je tá naša základná životná úloha. No ale toto čítanie bolo určené, je určené sviatok narodenia Panny Márie, tak som si položil otázku. Mala aj Panna Mária takúto úlohu pripodobniť sa Kristovi? Bola Panna Mária kresťanka vôbec? Či ako to bolo? Ako to vnímate? Však ona bola matka, nie? Ona vychovávala. Po nej niesol gény Ježiš. On predsa od nej sa učil. Nie od neho, ona od neho. Či ako to je? Je reálne, aby ona sa pripodobňovala jemu? To je nelogické. Ale to čítanie pritom bolo o nej. Ak ste dávali pozor na tú druhú časť toho čítania, to krásne tam Pavol tými štyrmi výrazmi zdôrazňuje. Tých, ktorých predurčil aj povolal, predurčil, povolal, a ktorých povolal, ospravedlnil, a tých, čo ospravedlnil, aj oslávil. To je presne, Pannu Máriu predurčil za matku Božieho syna. Povolal ju, oslovil pri zvestovaní, nie? A nás, ale on ju aj ospravedlnil, a nie iba potom, ale ešte predtým. Oslavujeme dnes narodenie Panny Márie, ale 9 mesiacov pred ním oslavujeme každý rok 8. decembra nepoškvrnené počatie. Ospravedlnili ju už pri príchode na tento svet. Prišla nepoškvrnená, to znamená bez hriechu, ospravedlnená, alebo ospravodlivená. A na záver bolo aj oslávil. Samozrejme, Pannu Máriu sme pred mesiacom ani necelým aj my oslavovali ako na nebovzatu. Je v nebi. Ale keďže o nej je aj tá druhá časť, ja si myslím, že aj tá prvá časť o tom pripodobňovaní by mohla byť o nej. Lebo Kristus je obraz Otca, Boha. A ak sa Mária pripodobňovala Bohu svojim zmýšľaním, svojimi postojmi, svojim životom, svojimi skutkami, tak sa vlastne pripodobňovala Kristovi. O tom krásne svedčí tá udalosť pri zvestovaní, keď ona dáva súhlas, nech sa mi stane podľa tvojho slova, a pridáva sa k tej Božej vôli spasiť ľudí. A Kristus je stelesnením tejto Božej vôle spásy ľudstva. Avšak myslím, že najväčšia výzva tomu pripodobneniu prišla potom, keď Ježiš začal učiť. A pre ňu začala, aj keď už teda mala svoj vek, začala pre ňu nová škola života. V prvom rade musíme si uvedomiť, že Mária viac počula o ňom, než počula jeho. A to je veľmi dôležitá vec, ktorú aj my často zápasíme v živote, že musela triediť informácie.
Rôzne chýry prišli, nie? Ježiš sa odsťahoval do Kafarnauma, ona žila v Nazarete. Noviny neboli ako dnes, ani televízie, ani rozhlas, ale ľudia rozprávali a chýry chodili. A Ježiš sa odvolal v Nazarete, že počuli si, čo som urobil v Kafarnaume, nie? Chýry chodili, ale chýry chodia rôzne. A ona musela triediť, že naozaj je toto tak? Bo takto robí môj syn? Takto to hovorí? Alebo to je niečo prehnané? Alebo to je niečo zobrané z toho? To je niečo už dodané k tomu? Ona ho poznala, aj keď doma neučil a nerobil zázraky. Viete, lebo to iba v tých naivných knižkách je, že Ježiško robil zázraky ako maličky a vymodeloval si vtáčika a ten lietal potom. To je naivná predstava. Ježiš doma nerobil zázraky. Robil ich potom, keď učil na podporu svojho učenia, aby uverili, že je Boží syn. To sú znamenia, ktoré podporujú jeho učenie. A Mária to všetko, ako hovorí, musela v prvom rade zvládnuť. To bola ťažká pozícia. A myslím si, že možno ani všetko 100% nezvládla. Poznáme tú situáciu, keď prišla s príbuznými, že ho prišli zobrať domov. A poznáme aj to, ako Ježiš veľmi tvrdo hovorí v tej chvíli, keď mu hovorí, je to tvoja matka a tvoji bratia, a on hovorí, kto je moja matka a moji bratia? Ten, kto počúva vôľu môjho Otca, ktorý je na nebesiach. A to nebola aj pre ňu takéto slova počuť ľahká vec. Ale ona túto ťažkú školu prijala a učila sa v nej. A to mi krásne pripomína proroka Izaiáša, ktorý keď vyzýva Izraelitov k obráteniu, budeme to počúvať v advente, každý rok sa to číta v advente pred Vianocami, Izaiáš hovorí takú krásnu vetu, že zanechajte zlo, učte sa robiť dobro. On nehovorí, že buďte dobrí hneď 100%. Nie, lebo to sa nedá. On hovorí, učte sa robiť dobro. A to je tá škola. Lebo naozaj aj dobrý žiak niekedy zaváha, dostane trojku, čo je, aj peťku niekedy však. Je to normálne. A čo vtedy urobím, keď som dobrý žiak? Čo idem robiť? Chlapci, keď dostaneš trojku, čo ideš robiť? Čo utekáš, aby nebola doma bitka, nie? Alebo, no a ak sme normálni, tak si to chceme opraviť, nie? Doučím sa, prihlásim sa, chcem si to opraviť. A ja si myslím, že Mária sa stávala čoraz viac učeníčkou svojho syna, povedal by som, viac učeníčkou než matkou. Nie, že by ju prešla jej blízkosť k synovi, ale učeníčkou v tom smere, že už to nechcela mať ako matka so svojím usmernením. Nie, že ja poviem, čo máš robiť, čo je problém väčšiny matiek však, že stále najlepšie vedia, čo má ten syn robiť a všetci ostatní, čo majú robiť. A to už Mária z tejto pozície ustupuje a dostala sa do pozície, ja robím, čo ty povieš. Stáva sa z matky učeníčka, lebo ty si učiteľ, tebe sa ja pripodobním. Mária prijala túto výzvu, túto úlohu. A myslím si, že naplnila ju vo vrchovatej miere pod krížom. Lebo tam prijíma Božiu vôľu, tú spásonosnú Božiu vôľu, v prijatí obety života svojho syna. A ona vlastne ho obetuje Bohu. S tým, ako sa on sám obetuje za nás. A tiež tam prijala úlohu Matky cirkvi, kde hovorí Ján, žena, Ježiš, o Jánovi, žena, hľa tvoj syn. Možno, že ste pri tom, ako som to rozprával, tak si povedali, že je to naozaj tak? Možno sa vám nezdalo, že či Panna Mária mohla zaváhať. Panna Mária je bezchybná, najsvetejšia, najčistejšia, vždy 100%. To nie je o tom. To by bola naivná a zavádzajúca predstava. Predstava, ktorá by nám predstavovala falošnú svetosť. Svetosť nie je o tom,
že vždy všetko ten človek 100% zvládol. Ale o tom, že rastol, že sa pripodobňoval Kristovi, že dozrieval. A preto robíme aj chyby. Máme dnes kazateľ v Slovenskom rozhlase, spomínal svätého Jana Pavla II., však máme ho aj tu zobrazeného. A v takom duchu niekedy povieme, že keď je svätý, tak všetko, čo povedal, je 100% pravda. No nie, to je naivná predstava. Tiež robil chyby. Tiež nezvládol situáciu na 100%, napríklad na Orave pred možno 40-50 rokmi, keď sa viac postavil na poľskú stranu, než bolo treba, ako krakovský arcibiskup. Ale potom dozrieva. A dozrieva. Na druhej strane si myslím, že je to veľmi dôležité. Ján Krstiteľ napríklad, hej, obetoval život za Krista, za pravdu. Ale vo väzení ešte mal pochybnosti a posielal učeníkov a oni sa pýtajú, ty si ten, ktorý má prísť, alebo máme čakať iného? Potrebuje dozrieť. A dozrievame aj cez pochybnosti. Aj rôznymi inými s formami hľadania pravdy. Ján Vianney krásne sa vyvíjal, v jeho živote vidíme tie fázy, ako napredoval vo svojom duchovnom raste, ako človek a ako kňaz. Každý má svoju povahu, svoje problémy, svoje váhania. Inak by to nebol 100% človek. Ani Panna Mária by nebola 100% človekom, keby nikdy nezaváhala. Svätý Jozef zaváhal, ako sme počuli v dnešnom evanjeliu, a je svätý. A to si myslím, že je veľmi dôležité uvedomiť si, keď hovoríme o Panne Márii ako o našom vzore a o predobraze cirkvi. Lebo my všetci, ktorí sme v cirkvi, vieme, že nie sme 100%. Koľko sme to v živote pokazili, nie? Koľko vecí sme nezvládli? Koľko vecí nejako cítime, že aj by som aj chcel, Pavol to hovorí, chcem a nerobím to. A práve tam si uvedomujeme, že všetci sme povolaní k rastu. Všetci sa učíme byť dobrí. Všetci sa približujeme k tomu Kristovi. Ešte tam nie sme. Ešte len učíme byť taký, ako on. Približujeme sa mu tomu pripodobneniu. To je proces. Ako som vravel ako v škole. Ak aj zaváham a nezvládnem, opravím si a idem ďalej. Aby nakoniec, keď prídeme pred Božiu tvár, sme mohli dostať tú jednotku. A to ide cez rôzne iné veci. Nebudem hovoriť, že čo máme za domácu úlohu, lebo vás nechcem znechutiť, ale myslím si, že ak príjmeme tú výzvu z listu Rimanom o pripodobnení sa Kristovi, tak budeme na sebe pracovať. Nie len na púti, nie len v kostole, ale všade. V práci, doma, naozaj v celom svojom živote. Lebo plnením tejto úlohy z nás vyrastú zrelí ľudia a skutoční kresťania, čo vám všetkým aj sebe zo srdca prajem. Amen. Thank you.
Radosťou oslavuje narodenie Panny Márie, lebo v nej svitla celému svetu nádej na spásu. Skrze Krista nášho Pána. V tejto chvíli veľká vďaka vám všetci, milí putníci, že ste aj dneska priniesli obetu. Keď ste vstupovali do baziliky, ste si všimli, že naša Panna Mária ako si omladla, lebo bola 9 mesiacov, najprv bola na ťažkom vyšetrení, potom bola na skúmaní, potom bola na ťažkej operácii a chvála Bohu, vrátila sa aj z rekonvalescenčného pobytu z Kovačovej. Ale v dobrom to tak myslím, že už je tak, ako má byť, je na našom oltári, ako to naši folkloristi dneska spievali, že je to také dôležité znova. Vám všetkým naozaj ďakujeme, že ste to nesli ako financiu, pretože pomocou vašich financií sa zase budeme posúvať v opravách. Všimli ste si, že trošku sme to obzobali zvonka aj znútra. V takomto stave budeme stať až do budúceho roku. Takisto sa zrealizovala injektáž základov, aby sa zamedzilo zlinavosti vody do stien. Presbyterium, teda sväté miesto, kde sa slúži Najsvätejšia Eucharistia, je už, dá sa povedať, na komplet hotová. Ste si všimli, že tá nový obetný stôl, ambona, dva abakusy, teda stolíky, sedes. A myslím si, že je to záležitosť vašich obiet, modlitieb, ale aj finančných vecí, pretože, ešte raz ako opakujem, bez vás by sme sa naozaj nemohli pohnúť ďalej. Aj za dnešok, aj za včera, aj za minule, aj do budúcna. Že sa rozdelíte s vašou financiou doma, že ju donesiete aj sem. Vám úprimná vďaka naozaj za všetko, že naozaj myslíte aj na toto miesto, že je vám srdcu blízke a že práve na toto miesto chodívame vždy rádi. Tieto dva dni sme venovali pochodu za život, ako to aj dnešný kazateľ spomenul. Všimnite si banner, ktorý je tam takisto na výstupnej bráne, ktorý nás chce povzbudiť k tomu, aby sme do Bratislavy naozaj šli. Nebudeme sa istým spôsobom iba prizerať na to, že akým spôsobom sa kde kto vyjadruje, ale skúsme možno hluchú, chorú a akýmsi spôsobom postihnutú Bratislavu nepresvedčiť o niečom, ale práve tým pochodom dať najavo demonstráciu síly života. A práve vidíte, že do toho nás pozývajú aj organizátori, otcovia biskupy, aby sme naozaj zase vedeli počuť to evanjeliové. Hluchí počujú, slepí vidia, chromí chodia. To potrebujeme na Slovensku, aby sme pochopili, že naozaj cez evanjelium môžeme znova počuť, môžeme znova vidieť a môžeme znova kráčať. A to je dôležité. Takže vašim menom naozaj v túto chvíľu veľmi pekne ďakujem nášmu kazateľovi Vladimirovi za to, že
naozaj nás tak trošku chcel zasvetiť do toho, aby sme veci s Pánom Máriou nebrali samozrejmo. Lebo to niekedy si tak povie, Pána Mária, tak to už bola Božia milosť a tak ďalej. Ona sa veľmi doslova natrápila a nadrela s tým, aby bola hodná Božej milosti. Ona jej bola aj hodná, ale jednoducho cez tú Božiu milosť nás chce posunúť. A vždy, ako to bolo aj dneska spomenuté, urobte všetko, čo vám povie Ježiš. Vy ste to dneska urobili. Prvý krok, ktorý ste urobili, ste prišli sem. Druhý krok, že ste vystúpili z baziliky. Tretí krok, že ste boli pri sviatosti. Zmierenie. Štvrtý krok, že ste nabrali odvahu a prišli ste ku Eucharistii. A piatý, že odnesiete požehnanie do svojich domov. Veď to je také úžasné. Aj za to všetko, vidíte, pomaly sa po Matke Božej, Oravci už boli rýchlejší, už vybrali zemiaké, vy budete vybrať možno teraz, alebo ešte ich máte. Ale rozmýšľajme naozaj nad tým všetkým, čo nás púta s Ježišom Kristom. Láska našej nebeskej Matky. A vidíte aj na našom oltári, zase tak poviem, že Mária núka Ježiša. Znova. Pri naozaj krásnym Márijným úsmevom ponúka ho. Pozrite, tuto je Ježiš. A ja som vaša matka. Ešte raz, milý Vladimír, ďakujeme za Božie slovo, za všetky tie podnety, ktoré znova budeme o nich budeme rozmýšľať. Milí putníci, na záver, trošku sme vymysleli takú okolnosť na konci, že všetci sa naraz do baziliky nedostaneme, tak v závere býva taký starý zvyk, že dostaneme požehnanie s Eucharistiou tu teraz na tomto poľnom oltári, potom ju prenesieme do našej baziliky a ak by ste ešte chceli poostať v bazilike, kľudne bude otvorená do 9 hodín do večera. Ak budete chcieť dlhšie, bude aj nočná. Ďakujem takisto za adoráciu cez noc, že ste možno oferovali aj tí, ktorí nemohli prísť a doniesli túto obetu. To je čosi úžasné, fantastické a také dôležité prinknutie ku našej nebeskej matky. Matke, milí pútnici, všetkým vám z celého srdca prajem, aby ste znova pokriali na duši, aby ste znova mohli chodiť, aby ste mohli vidieť, ale najmä, aby ste počúvali to, čo nám povie práve Ježiš Kristus. Pochváľme Ježiš Kristus.
hovorím, Pána Maria to zachránila. Musíme tak dôverovať.